Milióny ľudí denne cestujú za prácou, štúdiom, zábavou, spoliehajúca na verejnú dopravu. Cestujte jednoduchšie, cestujte s Ubianom. Parkovanie, cestovné lístky, plánovanie trasy aj online poloha vozidiel na pár klikov, na jednom mieste. Verejná doprava dnes bojuje s nedostatkom financií aj neustálym poklesom počtu cestujúcich. Prinášame inovatívne riešenia na mieru pre všetky typy verejnej dopravy. Moderné platobné systémy, digitalizácia služieb, vyššia bezpečnosť či komfort cestovania. Optimalizáciou procesov a využitím moderných dopravných systémov zvyšujeme zákazníkom výkon a zároveň šetríme náklady, čas aj zdroje. Vďaka nám cestujúci používajú iba jednu dopravnú kartu naprieč celým Slovenskom. Prinášame najnovšie informačné technológie do oblastí verejnej dopravy miest, samospráv a prepájame ich so strednými a vysokými školami po celom Slovensku. Pomáhame dopravcom aj cestujúcim. Transdata, partner dopravy, na ktorého sa môžete spoľahnúť.